Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Jarné hromobytie. Milujem búrky. Dážď a blesky vyčistia krajinu a odhalia lesklé veci. Of course. Ciele, vyzbieraj 3 diamanty a 3 drahokamy. Zber pokladov je počas búrky nebezpečná práca. Niektoré diamanty a mince priťahujú blesky. Vyhýbaj sa im. Použij operátor AND a, alebo logický súčin, aby si zistil, či je bezpečné zvinúť nejaký predmet. Tu si nájdeme ten najbližší predmet, dáme si ho do premennej item. A ak typ toho predmetu je minca a súčasne hodnota tej mince, hodnota toho predmetu je 2, tak jedine vtedy pôjdeme na jeho pozíciu. Takže musia byť splnené obidve podmienky. Musí to byť minca a musí byť jej hodnota 2. A and B, alebo A a B, je pravda len vtedy, keď je pravdivé súčasne A a B. To si môžeme pozrieť ešte tu v pomoci. False and false dáva false. False and true dáva false. True and false, false. Takže jediná pravda je vtedy, keď je prvý operant pravda, aj druhý operant pravda. Sa to podobá na násobenie, na súčin. Keď si dáme za false 0 a za true 1. 0 krát 0 je 0, čiže false. 0 krát 1 je 0, čiže false. 1 krát 0 je 0, čiže false. A 1 krát 1 je 1, čiže true. Takže máme tu cyklus while true, ktorý sa opakuje. Nájdeme si najbližší predmet. A ak typ predmetu bude minca. A tu máme novú vlastnosť. Hodnota predmetu sa rovná 2. Tak pôjdeme pre ten predmet. Modrý diamant má hodnotu 10, zdvihni ho, iba ak je to diamant s hodnotou 10. Takže ak typ predmetu je diamant, a jeho hodnota je 10. Tu som urobil tú typickú chybu. Keď porovnávame, sú dva symboly, rovná sa. Takže ak platí súčasne aj toto, tak vtedy ideme ten diamant stihnúť. Máme predmet, ktorý má vlastnosť pos, čo je objekt. Ten objekt má ďalšie dve vlastnosti x a y. Skúsime to. Takže strieborná minca má hodnotu 2, modrý diamant hodnotu 10. Zlatú mincu neberieme, ani červený diamant. Berieme len striebornú mincu a modré diamanty. Jedine vtedy sú splnené obidve podmienky. Logický súčin AND A je pravda jedine vtedy, keď je hodnota oboch operandov pred aj za AND pravda.